Dobrý deň, volám sa Jozef Dolinský a v tomto projekte vykonávam funkciu asistenta réžie pánovi Hricovi. Som momentálne študentom réžie na Akadémii umenia v Banskej Bystrici a prijal som ponuku byť asistentom nie len preto, že je to veľká skúsenosť a môžem sa tu niečo naučiť, ale aj to, že to je obrovská príležitosť byť pri prvom projekte, ktorý je urobený naozaj profesionálne a myslím si, že je to projekt, ktorý môže osloviť veľké množstvo divákov a teším sa na to, že prídete, preto vás aj pozývam. Je to naozaj projekt, ktorý stojí za to. Začína šaj, už začína šaj.